Pôžička pre nezamestnaných uvádza krátkodobé pôžičky. Krátkodobé úvery a pôžičky sú štandardne nebankového typu a ide najčastejšie o menšie nebankové úvery, niekedy aj o väčšie spotrebiteľské pôžičky. Typickým predstaviteľom pre krátkodobé pôžičky sú online úvery. Tieto pôžičky sa vybavujú jednoducho cez internet, na ich vybavenie nemusíte dokladovať príjem, nemusíte mať ručiteľa a sú väčšinou bezúčelové na čokoľvek. Požičať sa dá obvykle do 1000 eur na 30 dní. Alternatívou sú SMS pôžičky. V tomto prípade ide tiež o menšie krátkodobé úvery, zvyčajne do 350 eur na 15 až 25 dní, bezúčelovo na čokoľvek, a o úver sa žiada prostredníctvom odoslania krátkej textovej správy známej ako SMS správa. Výhodou je veľmi rýchle vybavenie. Čo sa týka väčších úverov, na väčšie sumy sú tu spotrebiteľské pôžičky. V tomto prípade ide o nebankové úvery, napríklad aj na niekoľko tisíc eur. Na vybavenie nie je vždy potrebné dokladovať príjem, ale pre menej bonitných klientov áno. A výhodou je rýchle získanie do 24 hodín. Väčšinou sa zaobídete bez ručiteľa alebo iného ručenia. Požičať sa dá menšia suma, 300 eur, ale aj niekoľko tisíc eur, a to aj na 3 alebo 4 roky.